Myslím si, že od začiatku zápasu sme boli lepším tímom, akurát to niečo z prvej strely sme dostali gól, ale myslím si, že potom sme prebrali iniciatívu a myslím si, že sme si zaslúžene vyhrali. Výborne to tam prestrelil, chlapci pred bránou výborne zablokovali hráčov, ja som sa tam ocitol sám a myslím si, že už sa odo mňa očakával ten gól, keď som tam ocitol tak sám. My sme sa snažili hrať všetky zápasy aktívne a dneska sme šli takisto do zápasu, že chceme hrať aktívne. Ale myslím si, že sa nám daril forček, dostávali sme supera pod tlak a z toho sme ťažili, vlastne sme vyťažili 4 góly z toho a je to fantastické. Tento zápas bol nesmierne dôležitý v našej skupine a teraz vlastne môžeme hrať zajtra už uvoľnenejšie a dúfam, že sa nám to podarí. Ty máš vlastne víťazný gól, nejmladší hráč týmu. Čeká ti niečo speciálneho tady za tohleto? Nebol to víťazný, pretože som zistil, že to spoluhráč tečoval, ale myslím si, že on to bude mať drahé asi. Tak vieme silu všetkých troch v tejto základnej skupine. Medzi nich patria aj ruský tým, výborný korčuľ, technicky zdatní hráči. Ale my naozaj už tieto majstrovstvá môžeme, by som povedal, ukázať len čo v nás je. Budeme sa snažiť samozrejme odohrať čo najlepší zápas a zabojovať o výsledok. Máme skvelých brankárov, myslím si, že skvele pracuje obrana. Len potrebovali by sme 4 útoky, aby nám pracovali a to nám nepracujú ani v jednom v tom zápase. Vždy 1-2 útoky, ale 2 nám zvíjú.